ponížený služobníček, vaša magnilicencia. Dobrá pesana, dobrá. Gróf Šomlón, podnikavý tyran. Ľavoboček grófa Sereša odlifrovaný do horných uhrov, aby nezavadzal. Ale inak neohrozene urodzený pán Liptovskej tvrdej stolice, dekadentný mamonársky epicentrik, rakúsko-uhorský nadradený miešanec, vychovávaný pestúnkou z Azerbajdžánu, ktorá ho však dokonale naučila reč slovenského plebsu. Poznávacie znamenie, putovné znamienko. Zameranie, drancovať národ. Váš oddaný služobník, pripravený na čokoľvek. Grófka Šomlóniová, usmievavá šťabajzna z Nemanic, šlachtičná z nižšieho stavu, ktorej životným úspechom bola svadba s grófom Šomlóniem. Je to éterická slniečkárska jogobela s vrodenou slabosťou na zbojníkov. Poznávacie znamenie putovný bod G. Zameranie Karma Sutra. Drahý, nemyslíš, že tí muži mali pre nás nejaké posolstvo? Maria Luisa, myslela tá prašila chambratina, čo na nás parazitovala, čo na nás žobronila. Vaše blahorodie, myslím, že nás chceli ozbíjať. Uďakáky, tej kotrbaderava. Jak píka už nikamaná, kde by sa moja horálka nabrblala z dvojnici? Z dvojnici? Ó, mám díl. Keby už aj u nás. Ja teda, no tak áno, no tak v okolitých župách už majú zbojníkov. A pochvaľujú si. No, som vzrušená. Mária Luisa. Ak toto bola zdvojníci, tak u nás v Horálka máme najbrblavejšie zdvojníci zo všetkých zdvojníkov na celom svete. Smiala sa, smiala sa. Smiala sa. Stačila.